Ahoj, tak ja vás vítam u natáčaní videa G-World server. Dneska si predstavíme naše mesto v krátkosti. V podstate spawn a tým pádom by som vás chcel pozvať na náš server. IP adresa bude v popise videa. No, poďme späť k videu. Takže, tuto máme menšiu tabulku. Náš web je www.gworld.clanweb.eu. Vidíte. Máme tu spustu pluginov. Ako vidíte, spawn mesta je tu, hej, plug spawn, presne tuto sa objavíte. Tu máme hlavný server admini, Commandero, server admini Adsalvin, ja som vlastne Commandero, a hlavný admin excuse me. Tu máme pravidlá serverov. Tuto bude v podstate nejaké ešte návody všelijaké a tak. Tu je port do pekla. No tak aj tuto máme pieskovňu. Ona ešte je nedoplnená. Ešte tam je tretie poschodie. Potom by mi trvalo... čo robíš? Tu máme ešte záchody. Ženy, muži. V podstate taký spawn. No a prejdeme do mesta. Máme takú fontánku. Tam máme pyramídu. Prejdeme tam. Alebo najskôr si rovno pozrieme knižnicu. Knižnica, tu sa vylepšujú veci. Vyberáte knižky. Taká jednoduchá knižnica. Tu mám pyramídu, troška rýchlejšie sa tam presuniem. Je tu väčší prechod. Tu je hrobka. Obyčajná hrobka. Troška rýchlejšie sa mi presúvať, lebo nemám na YouTube povolené rýchlo, no v podstate dĺžku videí. Tu máme sopku na pamiatku tých, čo padli v boji proti láve. A ešte tu som zabudol. No, reštaurácia v strome. Reštauráciou dvoch jablk, ako vidíte, dve jablka. No, taká reštika. Predávame mäso, ale aj jedla pre vegetariánov. No, a poďme dole. Poďme. Tu máme Koloseum. Tu máme vstup pre gladiátorov. Proste taká PvP arena. Tuto my hodnotíme hľadisko. No prejdeme priamo do centra. Tu sú vlajky, balón, vzducholoď. Do vzducholoďa a balónu sa bude dať vojsť. Toto je ešte nedorobená farma. Tu je môj shop. Ešte sú tu nie všetky veci, ešte sa ňom pracuje. Máme záhradné potreby. No a tuto naľavo máme Nethershop. Sice spoločný s Adsalvinom.
celkom vydarený podľa mňa. A dosť lacný sa dá povedať. No, tuto máme event od Snowballom. Jeden do jednej dráhy, druhý do druhej. Koho Snowball ďalej dojde, vyhráva. Sú také menšie prekažky. No. Potom tuto je futbalový štadión. Proste normálna pohyblivá lopta. Teraz Adsalvin sa o to stará. Tuto máme domy na predaj. Každý myslím, áno, 90 000, každý jeden. Také no ani nejednoduché, v podstate také dosť dobré domy. Podľa mňa. To máme bar. Máme taký menší výhľad. Máme televíziu. Poval, taká uskladový priestor. PC. Aj zo spodu sa dá tu prejsť. Tiež PC. Podľa mňa celkom pekný dom. Ručne urobený. A tieto už sú všetko také isté. No, tu máme jump. Čakať, tuto je to. Som ja nerobil, tak neviem kade. Prvé miesto vyhra 5 diamantov, $6000. Druhé miesto vyhra 2 diamanty, $2500. Tretie miesto vyhra 1 diamant, $1500. Proste jump. No, čo tu máme ešte? To je kamarátov dom. Tu je admina excuse me ho. Shop. No a to by mohlo byť v podstate aj všetko. Lagy menšie, nevadí. No ako som povedal, určite sem príďte sa pozrieť. Určite odoberajte video, lajkujte. A už sa aj v podstate aj lúčime. Tak ahoj. IP adresa v popise videa. Ahoj, ahoj.